Štimov! Najlepší na internete, dajte nám like, veď to viete, inak všetci zdochnete. Veľkým feťákom a iným závislákom odzvonilo. Už som nad tým ako rozmýšľal, ale ešte nad tým pouvažujem. Už len túto fľašku sľubujem. Od 3. júna nebudú mať čas ani na srdiečka, ani na budizmy. Na trh totiž prichádza nová hra od tvorcov Minecraftu Scrolls. Táto hra sa podobá na kartovú hru Magic. Ide o online hru, kde si človek zakúpi príšerky a kúzla a tie následne vyvoláva do hry a bojuje s protihráčom. Dovolené sú upgrady a tradovanie po sieti. Treba podotknúť, že to vyzerá na popiči grafiku a okamžitú infikáciu do hráčskeho sveta. Ak sa po mesiaci opýtate mami, čo je tá veľká žltá guľa na oblohe, ktorá chodí hore a dole, tak vás hra začala asi baviť. Chceš spraviť praženicu? Ale mohol by si už, kámo, lebo som hladný. Chod ty, mne sa nechce. Čo? Yes! Konečne mám ten enchantment. Ty hajzel, Eiffel Tower. Zase sa vám vybila baterka na telefóne? Áno, A vy nemôžete zavolať sanitku ku svojej rodiacej žene? áno. Stačí, aby ste scroll spauzli na 30 sekúnd, povedali malému stop, ešte chvíľu počkaj a problém je vyriešený. Dievča pripomínajúce sestru chalana z filmu Slumdog Millionaire s menom Esa Khan vymyslela superkapacitor, ktorý vám vymaže pamäť a vy zabudnete aj na svoju rodiacu ženu. Ale nie, robím si z vás p***u. Tento supervynález vám za 30 sekúnd nabije váš mobilný telefón. A už nič, už som ho vybral. Ešte nevieme, ako tento vynález presne funguje, no Eša zaň ho dostala na tínedžerskej vedátorskej súťaži 3. miesto a vyhrala $50,000. Roman, vedel si, že túto skvelú nabíjačku teraz dostaneš ku každému výhodnému úveru v Tantrabanke? Banke, ktorá vás vie uspokojiť. Takto, aby som išiel rovno do Tantrabanky. Banky, ktorá vás vie uspokojiť. Querida nación española, tengo que decir que tenemos submarinos. Este es el orgullo de la Armada Española. Y nosotros solo pegamos 2.000 millones. Jediným problémom tejto ponorky typu hladina dno je, že má menšiu nadváhu. Nová S80 váži iba o niečo okolo 100 tón viac, ako by v skutočnosti mala. To znamená, že keď sa raz ponorí, tak sa už nevynorí. Je si verná menu? Ponorka. Jediným riešením tohoto mokrého problému je zväčšiť ponorku a tým pádom zväčšiť aj vztlak. Za každý meter navyše však spoločnosť bude musieť zaplatiť viac ako 7 miliónov eur. Mohli by ju aj odľahčiť, ale viete, ja by som moc tomu hlavnému technikovi neveril. Dá von motor alebo kyslíkové nádrže. Dodanie ponorky sa omešká o 2 roky a výroba sa ročne predraží o 15 miliónov eur. Ešte, že majú Španieli toľko peňazí navyše. Mucho denaro. Mohli by si prípadne zobrať aj úver od Tantrabanky. Tantrabanka. Banka, ktorá vás vie uspokojiť. Dvaja Tuaregovia na púšti si chatujú cez WhatsApp. Myslíte si, že ide o vtip? Google pripravuje projekt a plánuje vyslať balóny a vzducholode s vysielačmi nad veľmi netradičné lokality a zabezpečiť tak stovkám kilometrom štvorcovým internetové pripojenie. Tešiť sa môže tých 200 obyvateľov ázijských saván, afrických púští a amazonského pralesa. Všetci už netrpezlivo čakajú na prvé nákladné ťavy a anakondy, ktoré by mali do týchto krajín priviesť prvé smartfóny. Čo ale najviac potešilo nás je, že materská vzducholoď bude umiestnená niekde nad Európou. Konečne stabilný internet. Napíšte nám aj vy, kde ste sa nevedeli pripojiť na internet, keď ste to najviac potrebovali. A možno Google pošle jeden balón aj pre vás. Dnešnú reláciu sponzoruje Tantrabanka. Tantrabanka. Banka, ktorá vás vie uspokojiť. Každú reláciu vám hovorím, aby ste nás lajkovali, ale teraz to myslíme smrteľne vážne. Lebo táto relácia bola perfektná. Ty to vieš, ja to viem tiež. Keď budeme mať 1 000 000 lajkov, zrušíme akúkoľvek inzerciu. Tak lajkuj a šeruj. Čau. Čaute.